Tak ahoj, vítajte na kanáli For Organ Fun a v dnešnom videu sa pozrieme na novinku od Kovaxu Genetec 220 AC/DC LCD. Takže poďme na to, vyskúšame a poriadne ju otestujeme. Značka Kovax pomerne pravidelne pripravuje novinky do svojho portfólia výrobkov. Tentokrát je to tigovka Genetec 220 AC/DC LCD, ktorá zvára v trojkombinácii. Obalovanou elektródou, ale primárne je určená pre zváranie materiálov oceľ, nerez, hliník v TIGu, či už striedavým alebo jednosmerným prúdom, samozrejme s vysokofrekvenčným zapalovaním, ale aj funkciou pulzu pre zváranie hliníku. V cene niekde okolo 700 eur, takže poďme na to, odbalíme ju. V balení nájdeme užívateľský manuál v českom jazyku a 3 svorky pre upevnenie plynovej hadičky. Ďalej v balení nájdeme kliešte pre uzemnenie, ktoré sú plechové, ale za tom celkom pevné, s medeným pásikom pre lepšie uzemnenie. Podľa hmotnosti sa jedná o čistú meď. Gumová izolácia je ale trošku tvrdšia a z nápisov nie je známy prierez medeného vodiča. Šteker je použitý 35-50 a ich dĺžka sú 3 metre. Ďalej v balení nájdeme hadičku na prepojenie s plynom, či už s argónom alebo mixom o dĺžke 2 metre. A na jednej strane je rýchlospojka a na druhej súčasťou balenia sú svorky pre upevnenie hadičky na trň redukčného ventilu. Súčasťou je aj príslušenstvo pre tigový horák, ako klieština, difúzor, keramika, ale aj jedna červená wolframová elektróda. V balení nájdeme 4-metrovú verziu horáka pre režim TIG, ktorý má tlačítko pre vysokofrekvenčné zapaľovanie a aj možnosť nastavenia amperov. Je to VP26 s klbikom pre lepšiu manipuláciu. 4-metrová verzia na prvých 80 cm nemá kožený obal pre lepšiu manipuláciu po celej dĺžke, je obal iba gumený. Šteker je 35-50, máme tu jeden 5-pinový konektor pre napojenie k zváračke a jednu spojku pre napojenie k plynu. V balení nájdeme aj kliešte pre držanie obalovanej elektródy KB200 do 200 A s celkom pevným držaním elektródy. Vodič je dlhý 3 metre s prierezom, ktorý nie je uvedený na izolácii, ktorá je podľa môjho názoru trošku tvrdšia. No a šteker je použitý 35-50. Novinka od Kovaxu Genetec 220 AC/DC je invertorová zváračka pre sieť 230 V do maximum 200 A. Je možnosť zvárať aj obalovanou elektródou s funkciami Hot Start alebo Arc Force. Primárne je ale určená pre zváranie metódou TIG striedavým alebo jednosmerným prúdom, teda je možnosť zvárať oceľ, nerez a aj hliník. Oceľ a nerez sa zvára v metóde TIG DC, kde je jednosmerný prúd a teda polarita je vždycky mínus na horáku a plus na materiále. Metóda TIG AC je určená pre zváranie hliníku striedavým prúdom, kde polarita medzi horákom a materiálom vždycky pulzuje vo frekvencii, akú nastavíte vo zváračke. Samozrejme je možnosť aktivovať aj pulzný režim, samozrejme nastaviť čistenie, ktoré je nevyhnutné pre zváranie hliníku. Pre zváranie rôznych materiálov je potrebné použiť rôzny prídavný materiál, či už pre oceľ, nerez, hliník, prídavný materiál s rôznou hrúbkou, taktiež pre horák rôzne príslušenstvo, či už klieštinu, difúzor alebo keramickú hubicu podľa priemeru alebo hrúbky zváraného materiálu a taktiež rôzne wolframové elektródy, ktoré sú od priemeru 1,6 až po 3,2 mm. Ja používam zlaté, ktoré sú univerzálne a zváram s ním
oceľ, nerez a aj hliník. Zabrusujem ich pomocou diamantového kotúču na uhlovej brúske a vrtačke. Setový horák je vybavený ohybným krkom VP26, znamená to, že krk je ohybný a teda flexibilný pre nastavenie do rôznych polôch, čo môže vyhovovať mnohým zváračom. Ja ale osobne pri kútovom zvare používam radšej pevný krk, takže si ho budem musieť vymeniť. Pre zloženie tu máme komponent pre horák ako difúzor, ktorý je potrebné namontovať ako prvý, dotiahnuť iba jemne, vložiť klieštinu. Tá musí byť pre osadenie wolframu s rovnakým priemerom, v mojom prípade 2,4 mm. Môžem si už aj vložiť wolfram, ktorý sa utiahne cez maticu. No a taktiež sa montuje keramika. Tá sa dotiahne a už sa iba vysunie cez klieštinu wolfram do požadovanej vzdialenosti. No takto je horák pripravený pre zváranie. Zhora nájdeme jedno pevné kovové madlo pre jednoduchší transport a otvory pre montáž zavesenie popruhov, ktoré ale nie sú súčasťou balenia. Taktiež je tu štítok o zaťažení, na ktorom výrobca uvádza pri obalovanej elektróde 200 A pri 40% zaťažení, čo znamená, že by mala zvárať z 10-minútového pracovného času dokázať zvárať na 200 A 4 minúty. V metóde TIG je to rovnaké a pri 100% zaťažení je tu až 126 A, čo podľa môjho názoru vôbec nie je zlé. Vzadu nájdeme tlačítko zapnutie, vypnutie, vstup pre plyn argón a sieťový kábel na 230 V, jeden veľký prieduch odvetrania a možnosť uzemnenia. Sieťový kábel je s dĺžkou do 3 metrov na 230 V. V priereze je vodič 3x2,5 mm. Z čelnej strany nájdeme ovládací panel so 4 mikrospínačmi a jedným kóderom pre nastavenie zváracích metód pomocou plne grafického LCD displeja. Je tu prieduch odvetrania a štekre s polaritou minus plus 5-pinový konektor pre komunikáciu s horákom a rýchlospojka pre navedenie plynu. Na stole má pomerne slušnú stabilitu. Po zapnutí nabieha software pre ovládanie zváracích metód. Je tu plne grafický LCD displej, ktorý ale bohužiaľ nie je chránený plastovým krytom proti náhodnému poškodeniu pri manipulácii so zváračkou alebo s materiálom. Môžete počúvať po zapnutí, tu je nulová hlučnosť, ventilátory sa nezopínajú, tie sa zopnú iba počas zvárania. Jej celková hmotnosť aj so sieťovým káblom je 14,55 kg. Prostredie, v ktorom sa zváračka nastavuje, je veľmi jednoduché a intuitívne, prehľadné vďaka plne grafickému LCD displeju a 4 mikrospínačom pre nastavenie zváračky. Ďalším potvrdzovacím tlačítkom späť a jedným kóderom s možnosťou potvrdenia je tu možnosť voľby rôznych jazykov, ja volím češtinu. Máme tu obalovanú elektródu, ktorá má možnosť nastavenia amperov, kde je maximum 200. Je vidieť, že software reaguje veľmi pekne, svižne, ampere sa dajú nastaviť krásne plynule po jednotkách. Možnosť nastavenia hot štartu, arc force a deaktivácia VRD, ktorá znižuje napätie na kliešťach, ak sa so zváračkou nezvára. Ďalej režim lifting pre dotykové zapaľovanie a režim s vysokofrekvenčným zapalovaním. Ďalej automatický režim, ktorý je veľmi obmedzená synergia, kde sú už len prednastavené režimy. Ja budem používať práve tento s vysokofrekvenčným zapalovaním. Na displeji je vidieť celý priebeh nastavenia zvárania od predfúku až po dofúk. Zatiaľ je to veľmi jednoduché, pretože spodná lišta nám ukazuje, že zvárame jednosmerným prúdom v dvojtakte bez vypnutého pulzu. Výberom máme možnosť vybrať striedavý alebo jednosmerný prúd. Necháme teda nastavenie pre hliník AC. Dvojtakt, štvortakt, špeciálny štvortakt, režimy pre horák necháme to v štvortakte. Ďalej zapneme aj pulzný režim. Je tu rôzna krivka frekvencie pulzovania, necháme štandard. Automatický režim
ktorý zatiaľ neviem, čo znamená, ale zistím možnosti ovládania panelom, pedálom alebo potenciometrom na horáku, nastavenie predfuku, to už sú nastavenia celej krivky zvárania, štartovací prúd v amperoch, nábeh prúdu v čase, ako rýchlo nabehne na horný maximálny prúd, nastavenie v amperoch, pracovný cyklus pulzu, tu je vidieť, ako pekne to reaguje, takže celá tá krivka je zrozumiteľná, pulzná frekvencia v hercoch, základný prúd v amperoch pre pulzovanie, dobeh prúdu v čase a prúd pre vyplnenie kráteru, teda ukončenie. No a samozrejme dofuk, taktiež nastavenie frekvencie pre čistenie hliníka. No a vo výsledku je tu krásna tabuľka, kde je vidieť všetky nastavené parametre pre celú krivku aj s pulzným režimom pre zváranie hliníku, ale bohužiaľ tu mne osobne chýbajú dve priame tlačítka, jedno pre zmenu dvojtaktu alebo štvortaktu pre horák a taktiež deaktivácia pulzného režimu. Je to škoda, je potrebné sa preklikať v nastavení, ale dá sa to vypnúť naozaj veľmi jednoducho. Pre odskúšanie zváračky som si pripravil rôzny spotrebný materiál, či už elektródy alebo prídavný materiál pre tých. Budem zvárať rôzne materiály cez oceľ, nerez a aj hliník od tenkých plechov do 2 mm po naozaj veľmi robustné materiály. Genetik 220 už po krátkom čase dostáva upgrade. Nový, tematicky sfarbený, originálny horák Kovax, ktorý dokáže využiť zo zváračky maximum.
V balení horáka nájdeme základné príslušenstvo, keramika, difúzor, a aj skrutka a jedna wolframová elektróda. Nový upgradeovaný horák Kovax určite chválim aj po dizajnovej stránke. Má už pevný krk BP26. Je tu trojtlačítko pre ovládanie zváračky, klbík pre lepšiu manipuláciu. Trojtlačítko je možné ale vymeniť za štvortlačítko, ktoré je súčasťou balenia a tým nastavovať pomocou tlačítiek, či už up-down alebo výber jobov. Tlačítko je vymeniteľné veľmi jednoducho, bez akéhokoľvek zásahu alebo rozoberania. Všetko sedí tak, ako má. No a na prvých 80 cm je obal kožený, ďalej iba gumený, je to 4-metrová verzia. Pre nápojenie k plynu je tu rýchlospojka, 5-pinový konektor pre ovládanie zváračky a šteker 3550 s plusovou polaritou pre nápojenie. Nový horák pomocou 4 mikrospínačov umožňuje plnú konfiguráciu stroja, kde máme tlačítko pre vysokofrekvenčné zapálenie oblúku, tlačítko pre nastavenie horného zváracieho prúdu do plusu a taktiež do mínusu. Krátkym stlačením sa dostávame do menu, kde je možnosť nastaviť dvojtakt, štvortakt pre horák a všetky pokročilé funkcie nastavenia celej krivky zvárania v tigu, či už jednosmerným alebo striedavým prúdom, predfúk, dofúk, herce, kompletné nastavenie. No a dlhým stlačením na 5 sekúnd sa dostávame do výberu a nahratia zvárackého profilu, ktorých si môže zvárač uložiť až 18. Jednoduchým stlačením vybrať. Minimálne nastavenie pre TIG s vysokofrekvenčným zapálením je 10 A a ja som veľmi zvedavý práve na vysokofrekvenčné zapálenie v opakovanej frekvencii. Myslím, že oblúk zapaluje veľmi pekne. Teraz vyskúšam wolfram oddialiť. Aj na vzdialenosti 1 cm veľmi pekne zapaluje oblúk. Celé prostredie, v ktorom sa zváračka nastavuje, je veľmi jednoduché a vytvorené pre tvorbu zvárackých profilov jednoduchým stlačením po navrhnutí svojej zvárackej krivky pre daný materiál. Zadržaním tlačítka šípka doprava na zhruba 5 sekúnd sa zobrazí tabuľka, ktorú si prekontrolujete a uložením už uložíte daný zváracký profil. Ja tu mám aktuálne navolený profil 1 pre zváranie ocele, zvár na tupo, profil 2 zváranie hliníku, takže si to ukážeme. Teraz zadržaním tlačítka na horáku na zhruba 4 až 5 sekúnd zobrazí sa tabuľka, zatlačí sa šípka, navolím profil 2, môžeme zvárať bez problémov za pár sekúnd hliník, oceľ, nerez. Je to naozaj veľmi jednoduché a šikovné, nie je potrebné sa preklikávať v menu pri prechode nastaveniami. Ak si venujete tomu trošku času na začiatku, nastavíte zváracké profily, uložíte prechod na rôzne iné materiály a iné polohy, je extrémne jednoduchý.
Pre správne zváranie hliníka je potrebné mať nastavené správne parametre čistenia, teda rozbíjania hornej oxidačnej vrstvy. V prvom prípade som pre vás pripravil nesprávne nastavenia týchto parametrov. Môžete vidieť, čo sa udialo. V druhom prípade nastavujem správne parametre, ktoré sú odporúčané, 70% frekvencia a 30% pomeru čistenia. Vtedy je vidieť krásne rozbíjanie a čistenie hornej oxidačnej vrstvy. No a v treťom prípade som rovnako pripravil ďalšie nesprávne nastavenie, ktorým sa ale dá ako tak zvárať. Je teda veľmi dôležité správne nastaviť frekvenciu na 70 Hz a čistenie na 30%. Vtedy sa oxidačná vrstva krásne rozkladá a je to vidieť pri strednej situácii, teda na strednom zvarenci.
Elektróda o priemere 2 mm zapálila oblúk na 60 A veľmi pekne a oblúk bol stabilný po celej dĺžke zvaru. Rovnako elektróda o priemere 2,5 mm na 80 A zapálila oblúk veľmi pekne a bol stabilný po celej dĺžke zvaru. Rovnako elektróda o priemere 3,2 mm zapálila oblúk veľmi pekne a bol krásny, stabilný po celej dĺžke zvaru. Rovnako aj elektróda o priemere 4 mm zapálila oblúk veľmi pekne na 200 A a bol stabilný po celej dĺžke zvaru. Elektróda o priemere 2,5 mm pre nehrdzavujúcu oceľ na 100 A zapálila oblúk veľmi pekne, bol stabilný po celej dĺžke zvaru, ale je tu vidieť mierny roztrek, znamená to, že to už bolo preťaženie na elektródu. Tak a máme tu záver recenzie na TIG-ovú zváračku od Kovaxu, ktorú som odskúšal pri obalovanej elektróde. Jej nemám absolútne čo vytknúť. Režim TIG striedavého alebo jednosmerného prúdu je určený pre zváranie materiálov oceľ, nerez a aj hliník. Primárne si ale túto mašinu podľa mňa bude kupovať užívateľ, ktorý chce zvárať hliník. No a tu samozrejme je potrebné mať určité znalosti a aj skúsenosti, pretože nie je to až tak jednoduché. Ja mám k dispozícii len odpadový materiál, ktorý je malý a teplo do ňoho prechádza veľmi, no a je problém vlastne zvárať malé kusy. Takže ja si myslím, že na malých kusoch sa mi podarili celkom slušné zvary na to, že som začiatočník a s hliníkom nemám odzvárané až tak veľa. Stále sa to učím, ale myslím si, že behom chvíľky sa dajú dosiahnuť veľmi pekné výsledky, či už na tupom alebo kútovom zvare. Takže čo sa týka zváračky a jej funkcií, nemám absolútne čo vytknúť, funguje skvele, je to výborné menu. Mašina sa po chvíľke deaktivuje, jej chladenie, takže máte nižšiu hlučnosť a určite musím pochváliť nový Kovax Horák so štvortlačítkom, pomocou ktorého môžete navoliť joby, ktoré si už predtým uložíte do mašiny. Jediným mínusom sú tie prvé kusy, kde bol Horák s ohybným krkom a ten nebol boh vie čo. Tu je nová verzia už opravená o inovovaný Horák, takže v tomto prípade už nemám absolútne čo vytknúť. No a jediným mínusom pri zváraní som pri tejto mašine bol dnes ja, pretože moje zváracké schopnosti ešte nie sú na takej úrovni, ako by mohli byť. Takže ak by tú mašinu chytil do ruky profík, dostal by z nej o mnoho viac. No a ja dúfam, že sa ti dnešné video páčilo. Ak áno, daj like, potvrď odber a zvonček, alebo sa pripoj k členstvu, kde nájdeš kopec extra recenzií naviac. Ahoj.